Obľubujete vážnu hudbu? Po návšteve Košútovej ulice v Štúrove by ste to asi nepovedali. Viac ako 10 rokov tam ľuďom znepríjemňuje život tzv. Spievajúci dom. Od rána do večera sa z neho ozýva dookola tá istá skladba. Ľudia sú bezmocní, skúšali už možné a nemožné, ale dom stále vyhráva. A tak sa rozhodli, že budú protestovať. Od 6 ráno do 10 večer. To musíme poslúchať. Bučí to strašne. To je hrozné. Ak si chcú obyvatelia Košútovej ulice a okolia v Štúrove dopriať trochu ticha, musia použiť takéto slúchadlá. No iná sa tu nedá vydržať. Reve to je ako vesna. Na dome je časový spínač, reproduktory aj kamery. Spievajúci dom v Štúrove nie je žiadna novinka. Ľudí trápi už vyše 10 rokov. Nenarušuje žiadne všeobecne záväzné nariadenie mesta. Dodržuje tie hlukové normy, tieto neprekračuje, že sa má sa zdržať rušenia nočného kľudu. Naša kompetencia je prakticky nulová. Ja som už navrhoval, aby sa obrátili na súd. Týmto svojim konaním pani znižuje hodnotu ich nehnuteľností. Tento dom chceli predať a nemôžu. Ťahanice po súdoch, polícii, iných úradoch, petície. Dohodnúť sa so susedov vraj nevedia. Nikto a nič im nepomohlo. Gárii sa pridružuje aj nepríjemný, monotónny piskľavý zvuk. Ja chodím k psychiatrovi. Ja som na ňu podal trestné oznámenie. Čo, do nič? Absolútne nič. Keď to nevyriešia orgány, tak my obyčajní ľudia asi ťažko. Prečo majiteľka domu hudbu púšťa? Na svojom blogu popisuje, že zo sústavného štekania psov ju bolela hlava. Aby tlmila štekot, začala púšťať hudbu. Ja nevidím žiadnu ochotu, že rokovať, že nebudeš mať psa, tak ja to vypnem, alebo vôbec nič. Snažili sme sa spojiť s majiteľkou domu, išiel s nami aj primátor. Haló, dobrý deň. Hľadali sme ju ďalej, no bez úspechu. Ňou sa nedá komunikovať, lebo pre nikoho neotvára dvere. Zúfali obyvatelia Štúrova, ktorí už majú plné zuby tohto hluku, chcú svoju nespokojnosť vyjadriť o týždeň v piatok pred mestským úradom bojom za ticho na Košútovej ulici. Miesto toho hluku požadujeme ticho, bez nátlaku a mimo súdneho sporu, aby sa prestalo so šírením tohto nezmyselného a rušivého hluku. Zo Štúrova Denisa Cibulka, televízia Markíza.